Dneska som šokovala realitnú maklierku, pretože sa ma opýtala normálnu otázku, že prečo chcem byť práve tu a tak. A teda čo som jej mala povedať? No tak iba pravdu. Tak som jej povedala, viete, ja som veriaca a vnímam, že pravdepodobne Boh ma tu chce mať presťahovanú a teda preto som tu. Tak ona na mňa pozerala, že čakala asi neviem aký dôvod, ale asi nie takýto. Takže bola z toho dosť mimo a teda to odštartovalo, že sme sa prirodzene začali viac rozprávať o Bohu, čomu verím. A teda došlo k tomu teda, že ona sa považuje za kresťanku, ale určite by som ju kresťankou nenazvala. Vôbec neuznáva náboženstvo, s ktorým má obrovský problém a nevie to oddeliť od kresťanstva. Napriek tomu sa volá stále kresťanka. No, takže mali sme fakt asi pol hodinu, v jej aute sme sa rozprávali skôr, než sme sa pohli ďalej, pretože jednoducho sa chcela rozprávať o Bohu. No, takže to asi nečakala, že sobotu ráno budem mať takéto hlboké debaty. A teda bola to sranda, no a teda to tým som povedala, že vlastne ja sa napríklad nemusím snažiť ľuďom hovoriť o Bohu. Oni mi len dajú úplne základnú otázku, ja im dám iba úplne normálnu odpoveď. A to pre nich je, že čo som to povedala. No, takže sme sa potom rozprávali o kresťanstve ako životný štýl, o vyháňaní démonov, o uzdravovaní chorých. To tiež zírala, že to čo. Takže bola sranda s Bohom. Nikdy nie je nuda.